Mimoriadna schôdza k obranej dohode bola v skutku mimoriadna. Koaliční poslanci najskôr nedovolili vystúpiť generálnemu prokurátorovi Žilinkovi, čo Boris Kollár nepovažuje za správne. Predseda parlamentu potom vykázal Kotlebovcov za respirátory, že teda ich nemali. Tí však miesto toho zablokovali rečnícky pult slovenskou vlajkou. Následne k pultu prišli aj Cigánikova a Žiak z SAS s ukrajinskou vlajkou. Poslanci pri pulte začali sa navzájom oblievať vodou a obliali aj ukrajinskú vlajku. Voda poškodila aj hlasovacie zariadenie. Rečníc z miesta chcel potom minister obrany nať, no opoziční poslanci ho vypískali. Doslova píšťalky mali. Neviem, či ste to videli. Ja som to teda videla. Bohužiaľ, no to bolo, bohužiaľ, to bola piata cenová, lebo tak nielen vodou, oni si tam okuliare strhávali z tváre. To bolo niečo tak, no poviem potom, ale či? Kto začne? Či? No, môže, mňa zaujal ten slovník tam, budem taký stručný, lebo mám viacero poznámok. Že Američania to sú vojnoví štváči. 40 rokov sme toto počúvali a preto sme sa aj na západ ohradili tým ostnatým drôtom. Ale títo vojnoví štváči, tí Američania, to sú také svine. No. Oni sa naučili rusky a napadli nás z východu. Pamätáte sa? No, áno, áno. Si ho prišli z východu a všetci boli rusky. Že sa to naučili, takže ja ich majú pravdu, treba proti tým protestovať, treba bojovať proti tomu a treba, aby sa spojili konečne tí, čo k sebe patria, komunisti s fašistami, aby sme tu mali, naozaj zbavili sa týchto vojnových štváčov. Toľko no, na úvod. Vidíš, a preto zo strachu pred Američanmi naši ľudia húfne emigrovali do Sovietského zväzu. No. Všetci aj sú aj to. Áno, áno. Ale vtipné, ale je to smutné, ale Žilinka, prokurátor, on na sociálnych sieťach napísal, že nemôže byť ticho. A na tomu koaliční poslanci povedali, ale môžeš byť ticho. A budeš ticho. On potom hneď aj volal do Moskvy, či dobre povedal. Domov. Ale čo mňa fascinuje, lebo o tom sa ani tak nehovorí, ale ešte niekto znútra vlastne v parlamente vylomil tie kľúčky. Že vlastne poslanci sa nemohli tým tunelom dostať von a museli ísť cez... A ešte aj to, že ako nadávajú na tých Američanov, ale ešte ani do toho parlamentu sa nevedia dostať. Na rozdiel od nich, od Američanov. Ja inak nerozumiem, že čo robil Boris Kollár. Však kto iný ako on, ktorý má 11 detí, by mal vedieť urobiť poriadok s 11 upišťanými smradmi. No. Čo robil? No. Inak to je pravda, že zastavil to, čiže vo chvíli, keď my nahrávame túto dnešnú sedmičku, tak tam sa Boh vie, čo deje v tom parlamente, lebo teda debata bola zastavená, už sa nemohli k tomu vyjadrovať tí poslanci a dnes by už malo byť len schvaľovanie, myslím tak, že tej zmluvy. Ale viete čo, ja som si... To sa bude stupňovať, keď im prešli píšťalky, čo bude ďalšie, priečné flauty a harfy. No nejaké harfy, nástroje to budú, len to bude? Ja sa obávam, aké... Niektorí basu. Basa by sa zišla viacerým. Ja to uzavriem len taká jedna MMS-ka mi k tomu celému, čo sa včera dialo, prišla a je taká veľmi výstižná. Aj keď teda nie je veľmi veselá, napísané hore je hlúposť nemá hranice, pod tým je mapa Slovenska a pod tým je napísané má.